Na nastavenie radenia veľa náradia nepotrebujeme, zvyčajne sú to imbusové kľúče alebo krížový šrobovák. Na začiatok si bicykel upevníme do montážneho stojana. Je to najjednoduchší spôsob, ako pracovať pohodlne a bezpečne, pretože kolesá sa môžu voľne otáčať a my máme priamy prístup pohonu. Reťaz si prehodíme na malý prevodník vpredu a na najmenší pastorok vzadu. Toto je východisková poloha, ktorá nám umožní začať s prvotným nastavením prehadzovačky. Predtým, než sa pustíme do samotného šrobovania, skontrolujeme dve veci. Či je pätka rámu úplne rovná a či má reťaz správnu dĺžku, teda správny počet článkov. Ak by pätka bola ohnutá alebo reťaz príliš krátka či dlhá, ďalšie nastavenie by nikdy nebolo presné. Pri novších Shimano modeloch so systémom Shadow RD sa oplatí overiť aj jednu špecifickú vec. Telo prehadzovačky musí byť zarovnané priamo pod kazetou a nesmie zbytočne vyčnievať do boku. Keď máme toto všetko v poriadku, môžeme sa pustiť do nastavovania. Reťaz nechávame na malom prevodníku vpredu a na najmenšom pastorku vzadu. V tejto polohe nastavujeme skrutku H, ktorá určuje dolný doraz prehadzovačky. Otáčaním skrutky dosiahneme, aby horné koliesko prehadzovačky, teda guide pulley, bolo presne v jednej línii s najmenším pastorkom. Cieľom je, aby sa reťaz pohybovala hladko, presne po pastorku, bez toho, aby mala tendenciu spadnúť mimo kazety smerom von. Teraz sa môžeme venovať lanku. Najprv nastavíme radenie na najmenší pastorok. Potom lanko prevlečieme správnou dráhou, ktorá sa líši podľa typu prehadzovačky. Môže ísť o top pull, down pull alebo kombinovaný systém. Lanko upevníme v svorke prehadzovačky, jemne ho predpneme a dotiahneme skrutku na odporúčaný moment. Pri niektorých Shimano modeloch je na tele prehadzovačky značka alebo drážka, cez ktorú musí byť lanko vedené presne. Ukážeme si tento detail, aby bolo jasné, ako to má vyzerať. Teraz prichádza na rad tzv. Indexovanie. Prepneme radenie o jeden klik, teda z najmenšieho pastorku na druhý najmenší. Začneme otáčať kľúkami a pomocou napínacej skrutky doľaďujeme napätie lanka. Točíme tak dlho, kým reťaz hladko a čisto nepreskočí na druhý pastorok. Následne skontrolujeme spätné radenie na najmenší pastorok. Musí byť okamžité a bez zaváhania. Keď máme základné radenie nastavené, posunieme reťaz na opačný extrém, teda na veľký prevodník vpredu a na najväčší pastorok vzadu. Tu prichádza na rad skrutka L, ktorá určuje horný doraz. Nastavujeme ju tak, aby horné koliesko prehadzovačky bolo presne zarovnané s najväčším pastorkom. Cieľ je jednoduchý. Reťaz musí držať stabilne na veľkom pastorku a nesmie spadnúť do výpletu, čo by mohlo poškodiť nielen koleso, ale aj samotný rám. Ďalším krokom je B-tension skrutka, ktorá určuje vzdialenosť medzi horným kolieskom prehadzovačky a veľkým pastorkom kazety. Reťaz máme stále na veľkom prevodníku a najväčšom pastorku. Skrutkou nastavíme medzeru približne na 5 až 6 mm, pričom presná hodnota závisí od konkrétneho modelu. Pri niektorých Shimano prehadzovačkách nájdeme na ramienku aj značku a tá musí byť v jednej línii so zubami pastorka. To je jasný vizuálny indikátor správneho nastavenia. Keď máme dorazy aj B-tension nastavené, prichádza finálne doladenie radenia. Prechádzame postupne všetky pastorky hore aj dole. Ak reťaz váha pri radení na väčší pastorok, znamená to, že lanko je málo napnuté a preto mu jemne pridáme napätie. Ak naopak váha pri radení na menší pastorok, lanko je príliš napnuté a my ho mierne povolíme. Reťaz musí v každej polohe sedieť presne na pastorku a pracovať ticho, bez škrípania a bez oneskorenia. Na úplný záver prejdeme všetky kombinácie prevodov od najľahšieho po najťažší. Sledujeme, či reťaz nikde nepadá, nevyskakuje a či je radenie rýchle a presné. Ak má vaša prehadzovačka spojku, nezabudnite otestovať aj páčku spojky. V polohe on je vhodná na jazdu v teréne, pretože drží reťaz pevnejšie. V polohe off sa používa pri demontáži kolies alebo pri servise. Keď všetko funguje, máme zadnú prehadzovačku nastavenú správne a bicykel pripravený na jazdu.